Čiže ak si človek niečo nedopestoval sám, tak v tých základných potravinách naozaj bývali problémy. Ja som to zažil, ja som to videl, takže môžem to naozaj potvrdiť. Samozrejme, že postupne sa veci vyvíjali aj na trhu socializmu a dostávali sa, povedzme, na trh aj povedzme, zahraničné južné ovocia. Tiež si veľmi dobre pamätám, že z začiatku to boli len veľmi tvrdé, veľmi zlé kubanské pomaranče. To bolo naozaj niečo hrozné, ale boli. Aj keď boli, treba povedať, len počas Vianoc, tak bežne počas roka sme k takýmto veciam absolútne nemali.